Maďarský policajti sú štiplavejší ako ich chili papričky. No, tento je aj taký červený. Jono, pod kývánok chováme, Ďurom. Na zbohom. Peďan? Čo hovorí? Nerozumiem mu ani hovno. Do you speak English? Nem, nem English. Ich sprechen Sie Deutsch? Nem, nem Deutsch. Ten blbec si myslí, že všetci asi vieme po maďarsky. Môže slovenské. Vodické a technické preukazy. Vy viete po slovensky? Áno. Tak to máte krásnu slovenčinu. Na blbec, dobre, no. Tak škaredo si zase nehovorte. Máme víno na... Dobré. Priprav radšej peniaze. To z nás vyjde pekne draho. Aspoň ona podby si sa mohla dať.